Tu mi misliš, paran? Takže čaute, tu je Joško, Ferko. Dobre, tak čau. Mal sa daví. A idem si oholiť hlavu. No. Tak ako to bolo v pesničke od Jarka Nohavico. Když mne práli sa bojáka. Stíhali mne do hola. Prosím, shut the fuck up. Dobre, tak poď na to. Nie, to nemôžeš. Ja sa musím takto prichytiť. To nevydržím. Pozor, mám dve materské znamienka. Mamina povedala, že je to bradavica, ale nie je to bradavica. Ona si pletie znamienko s bradavicou. Ale môže to byť taký výbežok, to je ale materské znamienko. Ešte... Zistíš, že do toho chceš ísť? Čo nie, balíme to, poďme. Ideme, vypne to video. Tak, počkaj. Skôr dozadu si to dali. Ešte takto sme mali, takto som mal hlasy. A vzhľadom k tomu, že som začal pozerať Breaking Bad, tak sem vyzeral ako Walter White. Poďme za to. Ja som mal za teba, lebo ja som prehnil sú prana. Čo ešte ma tu zvaška? To bolí sa. Ty koč. Ja už to vidím. Cura! Počkej, ja ti urobím strede, nie čiaru. Môžeš rozdeliť vodu. Ako sa to rozsypalo? Ja som slúbil, že si vlastne nechal, a potom si spravil fúze. Dobre. Ty vole. Teraz ti urobím smetného mnicha. Už keď budeš ako plešníky to. Aj ty spravím smetného mnicha, keď nevieš, kde máš vrch hlavy. Ja už to vidím v tamto odraze. Bože môj, to čo je? Ja to tam vidím. Už aký koberec som zobral. To normálne. Čo ti mrda na hlavu, to čo je? Veď nie, že kvôli tebe bude musieť ísť na transplantáciu kotrby. Fuja to na hlavu. To máš v tej vode. Do rýky! Nie! To padlo do pohára. Na zdravie. Fuj to, čak sa zadusíš, ti šibe. To má tiež rozum. Srdky rozum zamotajú čereva. Budem mať vlasušnice. Nikde to počuje nejaký kráček, počuje to, keď bude stavíček. Peska. Drž hubu, aspoň máme niečo. Neviem, kto tu má hlavu ako smedný mních, okej? Okay? Tak si do prdele sa nestiažím, ty hlupý ko... Ja neviem, ale už to vidím. Hej, pôjdem takto domov? Ja to vidím. Môžem ísť? Ale toto musíte zaznamenať, čo to? To bolo teplé. Na hubu nemá mychlo. Počkaj, robíš stále zo mňa smedného mnícha, alebo nie? Moment slávy je preč, ľudia. Prvýkrát, že ho to strihám inak, keď ste chceli vedieť. A mohol by si mi aj toto, akože bajš, mne sa nechcelo hobiť dneska, vieš. Nechom stočilo, lebo ti si berie zvrások. Fúši. More, to zješ. Žubu, ja tu mám jebak. Trošku s cítom, vrátku. Ja som tu kaderník, ticho. Ale pokiaľ takto prstíš aj priateľku, tak to ju lutujem. Ja ťa strihám. Kika to zabije. Kika prepa. No Kika župiny. Drž župu! Najlepšie sa strihajú masné vlasy. Niečo dneska povedala mamka. Kikoko, keď tie vlasy vidím tu, tak ja si prípadám ako ľudia, čo majú dlhé vlasy. Ako Ježiš Kristus. Môžem to vrátiť naspäť, nejako som si to rozmyslel. Bože, už viem si predstaviť reakciu mojej babky. Trafí infarkt. Už teraz, keď toto uvidí, ju pripravím o 10 rokov života. Oh shit, here we go, gay. Nie, lebo ti zoberiem ruku. Aspoň ťa nebudem musieť počúvať. Trafí si na nábok. Ty nekomentuj, ty strihaj. Komentuj ty, je to video. Ale nie, že mi tam urobíš nechtia z pentagram vzadu. Ty, tak tu mám ešte vlasy. Ja viem. Uč! No. Idem z druhej strany. Drž hubu, strihaj! Ja som teraz ako ten, doktor Robotník, zo Sonika. Ja si pamätám, ja som raz išiel pri punkerov v našom meste a taký, a ja počúvam hip-hop. A potom videli ste film Osma Vila, ja viem ako to medzi gangmi funguje. Vraj, že ma nemajú radi. Drž hubu, David. Je to prvý strojček, ktorým strihaš. Zasvietím si na čelo a ten odraz ťa oslepí. You're effective. Oh my god! Pochopil si ten vtip? A prečo si sa nesmiel? Oh,
to je fakt. Toto som mal dal, ale... Ja som debil, prečo som to dal dole? Z toho robím vrko, že ťa s ním vyšla. Môže rovno aj obočie. Môže ti tam robiť čiarku ako fajerovi. A čo som hermafrodit nejaký? No jasné, a budem mať polku obočia v prdeli. No aj! A keď? Lebo ja sa bojím, že to dosereš. To je ten hlavný problém. Nedosereš to? Moment. Čo? Keď si tam vidíš? No, ja sa tak porovnávam. Všetko je po prvý raz. Verím ti, strico. Poď na to. Opováš! Keď to doje, domrdáš! Už žiadna cesta späť, aby sme sa kamarátili. Naše kamarátstvo už nebude také ako predtým. Je to jasné? Zavri oči. Ale poď dva to vidno. Keď? Neviem sa zavri oči. Ja to neviem proste, ukáž sa. Moc to nevidno. Vyzerá to aspoň priateľne. No ale to môže natočiť zblízka, keď chce. Čak pokiaľ to ty urobíš, že tak aj dačom spotrebí, že to sa prejde. Počkej. Toto sa mi nepáči, tento posyp. Co chceš, pičo? No, diváci, toto je finálny výsledok. Už teraz som úplne iný človek. Pokepsen. Som úplne iný človek. Budem sa usilovať o to byť dobrým človekom. Moc ticho hovoríš. Budem sa usilovať o to byť dobrým človekom. Na ničom inom koniec koncov nezáleží. Čau diváci, chcel by som vám veľa povedať, že sme sa zabudli rozlúčiť na videu obaja, tak sa tu aspoň dodatočne rozlúčim ja sám o tej štvrte na 4 večer. Teraz som to akorát doeditoval. Ten deň som sa ešte ostrihal ja, výsledok vidíte na obrazovke. A to by bolo všetko ľudia, ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber na tento kanál, ja sa s vami bohužiaľ sám lúčim a čau. Ja čo môžem? Čo uvidíte? Ja viem. A ja som zabudol, že to ide na internet. Víš, takéto k***y si väčšinou... Pardon, ja inak nenadávam. Takéto videa si väčšinou nechávam pre seba. Alebo na môj Instagram. Ono, viete, on keď ma prijali do Farma 12, tak... Ja som mal hladné krky, jak z toho rodina. Ach, ťažký život, ťažký a ja... Dobre, ale to vysvídeš na doky, ja no. Nie som buderný človek. Známeho česko-amerického režiséra Miloša Formana, ktorý za svoj život dokázal na filmovom plátne skutočne konať zázraky. Jeho filmy ako Prelet nad kukučím hniezdom, Amadeus, či...